Ruské palivové embargo, stabilita alebo energetická zbraň. Svetové energetické trhy dnes, v sobotu 28. marca 2026, zasiahla správa, ktorá okamžite vystrelila ceny ropy nahor. Ruská štátna tlačová agentúra TASS potvrdila, že Moskva od 1. apríla zavádza drastické opatrenie, úplný zákaz vývozu ropy, ktorý potrvá až do konca júla. Podpredseda vlády Alexander Novak dal jasný pokyn. Prioritou je domáci trh a stabilizácia cien pre ruských spotrebiteľov. Je toto len preventívny krok pred sezónou, alebo začiatok novej fázy energetického tlaku na zvyšok sveta? Poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká v najbližších 4 mesiacoch. Prečo práve teraz? Rozhodnutie o zákaze vývozu neprišlo z ničoho nič. Alexander Novak poukázal na rastúcu turbulenciu na globálnom trhu s ropou, ktorú vyvolala prehlbujúca sa kríza na Blízkom východe. Rusko sa obáva, že vysoký dopyt zo zahraničia by mohol odsať palivá z ich domáceho trhu, čo by viedlo k prudkému zdražovaniu na ruských čerpacích staniciach. Navyše, po minuloročných útokoch na rafinérie a sezónnom náraste dopytu chce Kremeľ predísť akémukoľvek nedostatku. Politika v Moskve je v tomto jasná. Najprv zabezpečiť vlastných, potom zvyšok sveta. Dopad na globálnu ekonomiku a Slovensko. Hoci sa zákaz týka primárne benzínu, jeho vplyv pocítime všetci. Rusko ročne vyvezie takmer 5 miliónov metrických tón benzínu. Ak tento objem náhle zmizne z trhu, vytvorí to obrovský tlak na ostatných dodávateľov. Pre nás je dôležité, ako na to zareaguje politika na Slovensku a či uvidíme ďalší skok v cenách na našich pumpách. Analytici varujú, že toto 4-mesačné embargo môže byť len testom toho, ako trhy zareagujú na širšie obmedzenia exportu energií, ktoré by mohli prísť neskôr. Záver. Čaká nás horúce leto? Zákaz vývozu končí 31. júla, teda presne uprostred hlavnej dovolenkovej sezóny. Dovtedy budeme svedkami napínavého súboja medzi ponukou a dopytom. Rusko ukázalo, že sa nebojí siahnuť po radikálnych riešeniach, aby ochránilo svoju vnútornú stabilitu. Otázkou zostáva, či tento krok skutočne stabilizuje ceny, alebo len prilial olej do ohňa globálnej energetickej krízy. Výzva k diskusii. Tento krok Ruska ovplyvní peňaženky nás všetkých a ja chcem poznať váš názor. Považujete zákaz vývozu za legitímnu ochranu domáceho trhu? Alebo je to politický nátlak na západ? Napíšte mi váš komentár a nezabudnite na odber, aby ste mali čerstvé správy o tom, ako sa mení politika v energetike. Vidíme sa pri ďalšom videu.